Ale môžete ísť do Smutného sedla, vrátiť sa, môžete ísť na jazera a z jazier nazad, nie dole tým ostrým, lebo tam to bude klzať, by ste museli mať mačky. Alebo potom pôjdete do sedla Zábrať a vyjdete na Volovec, ak to nebude klzať, a nazad. Alebo do sedla Zábrať a dole Látanou dolinou späť. Od parkoviska hore a dole do 3 hodín. Čúvajte, neoplášte sa ísť na hrebeň. Nie. Rozbočka, Adam Cula sa to volá, to je proste Y na tej asfaltke a buď pôjdete tu, alebo hore. To každý chcel chodiť do Turecka, neviem, skoro do Afganistanu išli a teraz sa hory naplňajú, mladí ľudia začali do hory chodiť, ako my sme chodili, to je výborné. Vidíte, deti moje drahé, keď niekde príde, tak sa prídeme spýtať, môžeme tu stáť? Áno. Nie, ja musím z okna pozerať, čo sa mi zase za krempáňou postavili všetci. Lebo ešte príde ďalší a ten sa takto za šrek postavíte, to tak fajne. Ani pred ním, ani za ním, vy nikoho nebudete. Tak sa nehnevajte. Nie, ja sa nehnevám, to ja tak stále kričím. Dobre, ďakujeme.